Vítajte pri našom druhom legendárnom dieli. Natáči ma. Našli sme náhodnú mapu, kde tu máme vlastne rozoberateľný dom, neslepuj ma. A vlastne v perfektnej kombinácii s týmto kladivkom. Je to úplne dokonalé. Ty si hovado. Dobre, takže tuto Božek staviteľ, najmenej čo povie k tomuto domu. Áno, Božek staviteľ. Ako môžete vidieť, takže odkryli sme túto vrchnú omietku a vidíme, že tento dom je v dezolátnom stave. Dobre, tak... Ale musíme sa pozrieť, či tu nie sú nejaké termity, pretože ono... Tie malé také svine sa dokážu dostať do každého materiálu. Teda iba ak je to drevo. Přesně to. Tak, a proto tady máme úžasný ničič termitu 3000. Počkej, co to je? Který vybuchne, ano, za neuvěřitelných 35 vteřin, až to odpálím. My totiž neotevřeme dveře jako normální lidé. Ne, to by bylo moc mainstream. Ano, my nemůžeme... Pojďme ho zkusit vybiť, když to něco spraví. Když se nerobí. No však musíš počkať 14 vteřin a moc bych tam teda nestal u toho. Sice je to bezpečné pro normálne ľudí. Ja ťa uchránim, pozor, utekaj! Je to veľmi bezpečná metóda otvárania dverí. Brano. Zavíra samo. Naše nálože nestačili. Otevřeme tedy dveře. Kľúčka fungovala, dobre. Skúsime druhý pokus. Takže, to je Mišo? Mišo, kde si? Áno, tady som. Dobre si ten análny kolík, tuto. Prosím, prevr to tu. Co mám dělat? No, ja prověřuju. Áno. Nikdy nedostaneš. Ja ťa dostanem. Kde si ty, hovado? Pozeraj sa, parkour! Ty si hovado. Takže môžeme vidieť, že tieto okná a dvere, aby som to dopovedal, boli stavené našimi sovietskými bratmi, takže vidíme, že naozaj niečo vydržia. Takže aby sme dokázali, že to naozaj prežije všetko, že to naozaj prežije všetko, tak tu niečo skúsime. I kokos. Jenny Raraz sa rozhodol, že zaloguje server. No a to je asi tak všetko. Takže, ako môžeme vidieť, keď to tu dohorí, tak tu môžeme vidieť, že to je naozaj... Ty si pohľadal. Tak môžeme vidieť, že je to perfektná sovietská práca. Počkej, čo im tam jedno dieťa? Áno, jedno dieťa. Tak ja si myslím, že takýto dom si zaslúži aj dve. Áno. Aj tri. O, kýpa sa leze prič. Daj si. Pozerajte, takto sa to robí. Uri! Je tak. Myslím, že si trochu zomrel. A to sa nedá zničiť úplne, ne? Barák nebo dá? Ne, tie základy to sú kvalitná práca. Ty hovado, ty si čo nesmrtelný? Kdo? Ja to nechám trafiť, ty hovado. Ja som Mowgli. Ty, ale čo ty tady děláte za veci? My sa nemôžeme zabiť, môžeme sa zabiť, ne? Môžeme, počkaj, ja tu vyskúšam, či sa môžeme zabiť. Áno, môžeme. Tak sa všichni uklidníme. Tam máš. Ja sa neuklúdnem. A prečo mi nejde to s tým večkem, tak ja to mám. A zase sme tu všetci zalagovaní ako práca. Tak počkej, no to sa musíme vymláčiť. Dobre, už som to vymyslel. Ako si už niektorí z vás isto vedia domyslieť, tak následujúca veľmi emotívna chvíľka bola ladená v štýle ľahkého krviprelievania. Preto ako starostlivé ľudské bytosti nezostávajúcu polhodinku vystrihli. Ako náhradu za brutálne zábery vám ponúkame krehko lásky plnú hudbu z nestarnúceho romanticky komediálneho všemi milovaného seriálu Lokomotíva Tomáš. Prajeme vám príjemné počúvanie a hošči si zdar!